Uplynulý týždeň ste aj na obrazovkách športu mohli sledovať cestu Prievidze do hlavnej súťaže Európskeho pohára FIBA. V kvalifikačnom dvojzápase sa slovenský zástupca stretol s maďarským tímom Alba Fehérvár. Tak sa poďme pozrieť na to, ako to vyzeralo. Konkrétne Prievidza si zahrá tento európsky pohár po dlhých 8 rokoch, no a základom úspechu bolo domáce 17-bodové víťazstvo 102-85. Heroický výkon z domácej palubovky u súpera už Prievidza nezopakovala, no aj prehra 84-104 na postup stačila. Prievidské skóre -3 bolo spomedzi všetkých zdolaných tímov najlepšie. Trojka Rajtanena, ale krátko! Superman je v budove. Vojvoda pocolne sa uvoľnil a blok chytá Jordana. Exoro! Tak to sú akcie. Ešte Vojvoda. Teraz to nezvládol Vojvoda. Prečo strieľala? Prievidza by potreboval ešte dať kôš. Ešte môže vystreliť. A dáva! To sú veci! Úžasný záver! V Prievidzi to boli naozaj euforické momenty. Prievidza sa už v tejto chvíli pripravuje na ďalšie európske zápasy. No a my sa v tejto chvíli spájame s trénerom Prievidze, Sašom Jankovičom. Pekný deň želáme do Prievidze. Dobrý deň všetkým. Tak začiatok trénerskej kariéry vám celkom vyšiel. V tej minulej sezóne bronzová medaila v domácej súťaži a v druhej sezóne hneď európski súperi oproti. Tak čo prežívate? Eufóriu, radosť, alebo sú tam aj nejaké obavy? Určite prežívame radosť. Jak som povedal halanom, že všetci my máme nejaké svoje sničky a môj sen bola Európa, ich tiež, kvôli toho sú tu a som rád, že sme to splnili nielen nám, ale aj všetkým, celom manažmentu, fanúšikom a že nás čaká 6 veľmi kvalitných zápasov v Európe. No povedala som, že základom toho postupu bolo domáce 17-bodové víťazstvo. Očakávali ste, že s takouto dobrou východiskovou pozíciou pocestujete na maďarskú palubovku? Tak úprimne, že nie, lebo vieme, kto je Alba a že majú úplne... Ich tým je stávaný na to, že by hrali Európu a že každý rok bojujú o titul v Maďarsku. Takže oni sú do tohto vstúpili ako favoriti, ale s nejakou malom dušičkom sebe sme si verili a vlastne nevedeli sme, čo nás čaká, lebo ich liga ešte nezačala. Mali sú nejaké prípravné zápasy, pokiaľ sme my 3 dní predtým prehrali domácej lige na pôde Interu v Bratislave. Ale boli sme fakt, že išli sme na dno svojich síl, bojovali sme, celých 40 minút sme skoro boli koncentrovaní, ale ja si myslím, že aj oni sú boli trošku prekvapení s našom hrom, že možno nás trošku aj podcenili, lebo po zápasu boli riadne prekvapení, že čo sa tu dostali. Bolo to ťažké v tej odvete sledovať to z lavičky. Prvá štvrtina výborná, 31-31. Potom však Alba vytvorila očakávaný, ale naozaj výrazný tlak. Vaši hráči prehrávali súboje 1-1. Nevedeli ste sa chytiť v obrane. Tak boli momenty, na ktoré sa vám aj ako trénerovi pozeralo ťažko? Tak určite, lebo viete, nám to bol za 6 dní tretí zápas. A mali sme nejaké zranenia v tíme, problémy, ale halani išli aj napriek tomu do toho a po prvej štvrtine som určite nečakal, že až taký uragán bude z ich strany, ale musím sa úprimne priznať, možno ani není reálne, že my ten prvý zápas vyhráme o 17, lebo vieme ich kvalitu a skôr či neskôr tá kvalita musela prísť, bohužiaľ prišla druhé a tretie, sme mali odpoveď. Im všetko padalo, nám zároveň nič, aj nejaké najjednoduchšie veci a oni sa potom dostali na nejakú lineu, na ktorú sme my nemali odpoveď, ale na koncu štvrtine sme sa nerozpadli, ale dostali sme sa úplne dokonca do toho nejakého vysnívaného výsledku, ktoré na koncu prinesol postup.
No a teraz diváci videli ten absolútny záver na palubovke Alby Fehervar, keď ste dali dokonca aj trojku, ktorá by znamenala, že sa ide do predĺženia. Tak prosím divákom predzraďte, či to bol taktický pokyn, pretože naozaj tam rozhodovalo aj skóre. Prievidza postúpila ako lucky loser s najlepším skóre. Ja len pripomeniem, že tretie Dnipro, ktoré postúpilo, malo skóre -11. Takže čo, dobre, že tá trojka padla až po klaxone? Aké boli tie taktické pokyny? Tak v tom momentu sme určite nevideli, či s nejakých -3, -4 ideme ďalej, či nie. My sme chceli hrať určite, že by sme, už keď prehráme, že prehráme menej ako 17. A na koncu dna teraz sme asi aj najšťastnejší s týmto výsledkom, lebo sme možno dostali aj lepšiu skupinu, že ako najlepší lucky loser, a kto vie, čo by sa stalo predĺžením. Možno by sme vyhrali a možno prehráš viac ako 11 bodov a nie sme ani tam. Takže môžem povedať za svoju kariéru, že neznašam prehrávať a nikdy sa nebol šťastný, keď sa niečo prehral, ale po tejto prehre, kde sme postúpili do Európy, prvýkrát sa nebol nervózny, ale celkom aj šťastný, že sme tam, lebo na koncu dňa to sa hralo na postup, na výsledok a nie na nejakú krásu, alebo že musíš vyhrať 2 zápasy, takže sa tým celkovým koncem a kde sme teraz, ako sme skupinu dostali a že sme tam vôbec postupili, ja si myslím, že o pár dní nikto nebude riešiť, že sme v Fehervári prehrali o 20 bodov. No nie, pretože už sa budú riešiť tí súperi, ktorí sú naozaj veľmi zvuční. Španielské Bilbao, majster Gruzínska Kutaisi, bulharský vicemajster Botevgrad. Čo chcete v tejto skupine ukázať? Ja si viem predstaviť, že energia na domácich zápasoch bude úplne iná ako vonku, ale čo je vašim cieľom? Tak dobre, musíme si priznať všetci, že vieme, kde je Bilbao, čo majú miliónske rozpočety a každý víkend skoro hrajú s týmami ako Real Madrid, Barcelona, takže s nimi sa chceme prezentovať nejakom, že najlepšom možnom svetlu, s tým nejakých zápasov si chceme užiť sami pre sebe, ale s zápasom sa bulharským a gruzinským týmami určite cítime nejakú šancu, že môžeme zvíťaziť. Nedávame si žiadny tlak teraz, lebo vieme, že postupuje len najlepšie to prvé mužstvo a to pravdepodobne je najväčší favorit je Bilbao. Ale ak vieme, že je 10 skupín a najlepších 6 druhých tímov, ako je lucky losery, môžu postúpiť, tak keď sme už raz boli lucky losery, tak prečo nie výzva šťastia a posnažiť sa, že budeme aj druhýkrát minimum. No a my sa veľmi tešíme, že zápasy Prievidze, ale aj zápasy Levíc v skupinovej časti Európskeho pohára FIBA vám ponúkneme v našom vysielaní na Športe. Sašo Jankovič bol spolu s nami. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne.